ti jebe úplne. Si mi vybil všetky šiby na kolobeškem. Čo mu je? Nevidíš? Však on je úplne mimo, nevidíš, je mŕtvy. Teda teplý. Šaman! Ale nevíš mi s ním nejak pomôcť? Šaman! Dobrý nápad, ho si vychytal a zároveň si to aj dojebal. Ideme za šamanom. Dobre, poďme, ale najprv party!